Tak dobrý deň, moje meno je Romana Albertová a rada by som vám prečítala môj preklad od autoriek Jill Milroyovej a Gladys Milroyovej Dažďová kvapka. Na nejaký čas žil Dingo spokojne vo svojej jaskyni, avšak v poslednej dobe začal pociťovať obavy spojené s krajinou. Niečo nebolo v poriadku. Jedného skorého rána sa Dingo zobudil a našiel svojho kamaráta Wombata pobehovať hore dolu pred jeho jaskyňou. Ponáhľaj sa, Dingo, naliehal Wombat. Musím ti ukázať niečo dôležité. Wombat zaviedol Dinga k malému stromu, na ktorého halúzi visela veľká, lesklá dažďová kvapka. Videl som ju spadnúť z neba, keď som bol včera na love, povedal Wombat. Možno spadla z tvojho stromu. Myslím, že už viac nemám svoj strom. Vzdychol si Dingo. Už sme priveľmi dlho nemali dážď a všetky vodné nádrže pomaly vysychajú. Aj tá moja. V tom priletela k malému stromu vrana. Dívate sa na moju kvapku? Spýtala sa. Nie je tvoja, povedal Wombat. Videla som ju včera spadnúť z neba, rozhorčila sa vrana. Je na strome a vtáci žijú na strome, čiže je moja. Ale ja som predsa namaľoval strom, povedal Dingo. A keď má teda vrana pravdu, tak je tá kvapka moja. So svojimi dohadami čoskoro prebudili ostatných. Všetci ľudia a všetky zvieratka sa prišli pozrieť na to, čo sa dialo. Keď zbadali tú prekrásnu kvapku, všetkých to potešilo. Vyzerá ako hviezda, povedal Emu. Je taká žiarivá. Ale nebuď smiešny, odvetil Wombat. Nemá to tvar hviezdy, je to predsa kvapka, veľmi špeciálna kvapka. Možno sa teraz dočkáme čoskoro dažďa, ktorý naplní naše nádrže a rieky, nádejne dodal Emu. Dni však plynuli a nič sa nedialo. Aj napriek tomu chodívali všetci každý deň obdivovať kvapku a hovorili Dingovi, aká je nádherná. Vo vrane však začínala bublať zlosť, keďže si stále myslela, že kvapka patrila jej. Rozhodla sa preto vyletieť vysoko a spýtať sa oblaku, ktorý kvapku zhodil, či by jej mohla patriť. Vrana letela stále vyššie a vyššie, ale nemohla nájsť žiadne oblaky. Cítila sa už veľmi unavene, keď zbadala pred sebou veľmi žiarivé svetlo. Rozhodla sa letieť k svetlu a keď sa priblížila, zbadala prekrásny obrovský strom plný žiariacich kvapiek. Ó nie, pomyslela si vrana, možno mal naozaj Wombat pravdu a toto je Dingov stratený strom. Hej, ty, si Dingov dažďový strom? Spýtala sa straka. Bývaval som, odvetil strom. Dingovo dobré srdce ma stvorilo, ale teraz je zo mňa strom náreku a toto sú všetko moje slzy. Tak to ty si zhodil slzu na našu krajinu, opýtala sa vrana. Nebola to slza, dal som vám moju poslednú dažďovú kvapku, vysvetlil strom. A keď sa pozrieš dole, vysvetlím ti prečo. Vrana sa pozrela nadol, no len ťažko verila tej skaze, ktorú videla. To nemôže byť moja krajina, povedala vrana. Tak tvoja krajina dopadne, povedal strom náreku. Baníctvo zasahuje príliš hlboko na to, aby sa jazvy zahojili. Po ich zničení hory nemôžu znova narásť a dať život riekam, ktoré posielajú do mora. Stromy sú neustále trhané zo zeme a bez nich nepríde žiaden dážď, ktorý by zaplnil vodné nádrže. Ale strom, ty máš predsa dostatok slz, aby si tie nádrže naplnil, povedala vrana. Moje slzy sú príliš slané, odvetil smutne strom nárekov. V tom prípade sa musím vrátiť a postarať sa o malý strom, povedala straka. Možno je to posledný strom, ktorý nám zostal. Vrana chystajúca odísť položila ešte poslednú otázku. Hej, ohľadom tej slzy, spýtala sa s nádejou straka. Patrí mne? Strom sa usmial, avšak hneď potom zvážnil. Je Dingová straka. Len Dingo bude vedieť, keď je správny čas na pád poslednej kvapky.